Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom špeciálnom videu. Áno, dámy a páni, ubehli len 2 dni, čo sme mali naše druhé špeciálne video na mojom kanáli, kde sme sa trošku vrátili o skoro 15 rokov naspäť v čase, kde sme si zaspomínali na legendárnu hru Luxor. No a ešte v tom dneska budeme v podstate pokračovať, pretože ako môžete vidieť na vašich obrazovkách, dnes nás čaká vlastne ďalšia legendárna hra, ktorá je vlastne takým rýchlým nasledovníkom práve spomínanej hry Luxor. No a dnes sa pôjdeme pozrieť na jeho akože nástupcu, ktorý vyšiel zhruba 3 mesiace po vydaní Luxoru jednotky. No a dnes sa pozrieme na hru Luxor Amun Rising. Áno, dámy a páni, Luxor Amun Rising. No a presne ako som spomínal v závere utorkového videa, tak opäť, podobne ako v utorok, sa dneska pozrieme na absolútny záver z tejto hry. A to znamená, že sa pozrieme na poslednú v poradí 88. úroveň v tejto hre. Ani raz som v tejto hre takisto neprehral ešte, teda som nedonútil guličky dostať sa do pyramídy. Ale nechcem to zakríknuť, pretože som to bohužiaľ zakríkol v utorok. No a tak sa aj stalo, že som nakoniec jedenkrát musel opakovať úroveň, ale nechcem to zakríknuť ešte druhýkrát. Takže radšej budem teraz ticho a nič ste nepočuli, jasné. Takže dámy a páni, dneska nás čaká ešte raz návrat o skoro 15 rokov do minulosti. Dneska sa pozrieme na hru Luxor Amun Rising, čo je vlastne také ako keby také DLCčkové pokračovanie tej hlavnej hry Luxor, ktorá je v podstate to isté, totožné. Takisto 88 úrovní, takisto v podstate rovnaký priebeh hry, rovnaké schopnosti, rovnaké zbieranie vecí a tak ďalej, tie isté úlohy, takže naozaj je to totožná hra, žiadne upgradeovanie, žiadne vylepšovania postavy a tak ďalej. Jediný nový bonus, ktorý je v tejto hre pridaný oproti základnej hre, tak ako už môžete vidieť na vašich obrazovkách, tak pri pyramíde to také červené, čo tam je, tak to je tzv. Škorpión, ktorý vlastne rýchlo uháňa po dráhe guličiek a vlastne ničí guličky, aby vám pomohol pri tých veľmi dlhých radoch. Takže to je jediná nová schopnosť, ktorú máte vlastne v tomto Luxor Amun Rising. To je asi jediný maličký rozdiel oproti tej základnej hre. Ale dámy a páni, ja si myslím, že asi není treba dlho zdržovať a kecať. No a poďme na to. Poďme hrať, dámy a páni. Tak, vítajte v hlavnom menu tejto hry. Takže vítá nás Luxor Amun Rising. Takže aj to menu je poňaté skoro podobne ako u základnej hry Luxor. Takže menu je totožné, všetkých 5 vecí, čo tu vidíte, tak vlastne 6, tak sú totožne rovnakých, len samozrejme trošku inak pousporiadané ako v základnej hre, ale je to to isté. Takže máte tu samozrejme vytvorenie profilu, ďalej tu máte inštrukcie sú presne to isté ako v základnej hre, tie isté, tých istých 6 tabuliek, tie isté pravidlá, nič sa nemení, nastavenia sú totožné samozrejme, autori hry sú trošku inak urobení, takýmto spôsobom nejak. Potom tu máme Sieň slávy. Sieň slávy je takisto úplne rovnaká ako v základnej hre. Quiet, to isté. No a Start game, to už asi ste pochopili, že to bude určite to isté. Takže dámy a páni, ja si myslím, že není potreba dlho zdržovať v tomto menu a poďme na to, poďme hrať. To isté sa vás pýtajú, že či chcete pokračovať naposledy uloženej hre. Táto hra má až 14 kapitol, pretože základná hra mala len 13, ale
Oni to urobili tak v tomto Amun Rising, že tých posledných 10 úrovní rozdelili do dvoch kapitol, do 13. a 14. No a do obi dvoch dali po 5 úrovní, tak túto trošku zjednodušili. A ešte jeden rozdiel, ktorý je oproti základnej hre, že si v tejto hre môžete vybrať aj náročnosť hry, čo je tiež super. Máte tri náročnosti, beginner, teda začiatočník, intermediate, teda priemerný hráč, alebo professional, respektíve expert, akože profesionál alebo expert. No a celkovo som do tej úrovne predchádzajúcej 14.4 nahral 15 miliónov 300 tisíc bodov, takže super. No a ja si myslím, že môžeme ísť na hernú mapu, tak poďme tam. No a ako môžete vidieť, na tejto mape sa takisto nachádza 88 červených guličiek. No, 87, 88 úroveň je táto blikajúca páka. Tu sú takisto lokácie, len tu už nie sú pomenované lokácie, takže tu už je to také, že také bez chuti skoro. Ale proste sú to nejaké tie lokácie, majú, takže tu je názov danej kapitoly, názov toho, čo vás čaká, aká úroveň a tak ďalej, takže naozaj totožné, doslova totožné, no aj tá mapa je doslova totožná, pretože na vlastne tam, kde ste skončili jednotku, tak tam začína vlastne to Amun Rising, čiže zhruba tu niekde bol ten set v tej základnej hre Luxor, no a tu začína nová hra a prechádza takto cez, a hlavne sa drží rieky Nil, aby sme boli blízko pri nejakej tej oáze. No a končí zhruba na mieste, kde sa začala v základnej hre tretia kapitola s názvom Karavan. No a niekde tu pri tomto koni, pri tomto koči bola tá Alexandria, kde sa začala práve tá Luxor jednotka. Takže úplne rovnaká mapa, len samozrejme trošku iná. Opačným smerom tentokrát, trošku v inakších rozmedziach. No a tu je naša posledná úroveň. Princovia Megidovci, ak to mám správne pochopiť. Takže čaká nás úroveň Arma Megido. No a ja si myslím, dámy a páni, že asi bez zdržovania môžeme ísť na to. Posledná 88. úroveň v tejto hre Luxor Amun Rising sa môže začať. Poďme hrať. Herné spracovanie úplne totožné, len samozrejme táto posledná úroveň vyzerá o trošku inak, než keďže sú tu iné úrovne, čo sa týka akože map, takže aby ste neboli vylakaní, že zrazu máme inú mapu. Takže toto je vlastne posledná úroveň Luxor Amun Rising, ktorú práve teraz hráme. Takže opäť podobne ako v základnej hre Luxor, tak aj tu je tá posledná úroveň také väčšie bludisko v podstate, pretože tu sa ide viacerými smermi naraz, takže tu je veľmi ťažké si zapamätať tú trasu, že kadiaľ idú tie guličky. A čo sa týka guličiek a ostatných vecí, tak guličky sú presne rovnaké, farebne, vizuálne, vôbec nič sa nemení, takže naozaj všetko totožné so základnou hrou, všetko je totožné, takže nič nové sa tu v podstate netreba učiť, len tie mapy úrovni sú samozrejme nové a to je v podstate všetko. Takže naše guličky už sa pomaličky blížia ku pyramídam, takže na to pozor. Zatiaľ si pošetrím ten blesk, čo mám u seba, lebo zatiaľ sme v pohode, musím povedať. Zatiaľ to ide v pohodičke oproti základnej hre, ale nechcem to zakríknúť samozrejme.
aby sa nakoniec nestalo to isté, čo práve v tej hre Luxor. A toto bol práve ten škorpión. Tá jediná nová schopnosť oproti základnej hre, takže teraz ste ho mali šancu vidieť. Takže to bol ten škorpión spomínaný. Jediná nová schopnosť oproti základnej hre. A ďalší škorpión, super. Keď máte úroveň, ktorá má dve trasy, taká dvojtraťová, ja to nazývam, dvojtraťová úroveň, tak vlastne vtedy škorpión vyjde na tú dráhu, kde sú guličky bližšie ku pyramíde, aby ste potom mali menšie nebezpečenstvo. Takže takto je to urobené v tejto hre, tak aby to bolo jednoduché. A teraz všímajte, tieto boli bližšie, takže tento škorpión išiel na túto dráhu. Takže, aby ste vedeli. No aspoň tu sa nám v podstate darí držať tie guličky o trošku ďalej od pyramídy než v tej základnej hre, tak aspoň jedno také menšie pozitívum v podstate. Super, všetky žlté farby zničené, paráda. Spátečka. Super, a máme proces bar na žlto, takže tým pádom už žiadne nové rady guličiek nebudú prichádzať, takže už nám stačí doničiť len tie zvyšné, paráda. Takže lúčime sa s červenou farbou guličiek pre túto hru.
Super. Paráda. Takže tu sme to dali na prvú, no a tým pádom môžem povedať, že som vlastne celú túto hru dokončil bez jediného zomretia. Tak to je neskutočné. No, ešte 3 minčeky mohli byť a mohlo to byť krásnych 40 zostávajúcich životov, ale nevadí, škoda. A konečný počet bodov je 17 523 300. Neskutočné. Za túto poslednú úroveň skoro 2,5 milióna bodov sme získali. V zápätí je to ako nový rekord. 226 výstrelov. Najväčšie kombo bolo 11-násobné, 19 minčekov sme nachytali a 13 radov a 13 diamantov. Super. Takže tu sme získali tých bodov celkových o trošku, o skoro 2 milióny viac ako v základnej hre, takže tým pádom, čo sa týka počtu bodov, vyhráva táto hra, no a takisto táto hra vyhráva aj v počte životov, keďže som v tejto hre ani raz neprehral, čo je paráda. Takže tým pádom, dámy a páni, máme to za sebou, úroveň dokončená, no a tým pádom aj veľké finále tejto hry takisto dokončené. No a dan. Hotovo. Stage complete. Kapitola dokončená. Tak a máme tu podobne ako u základnej hre taký menší epilóg. Takže gratulujeme, statočný bojovník. Porazil si tých rebelských princov a vyhnal si ich z Egypta. Opäť raz mier zavládol mier a ľudia akože na spomienku ťa oslavovali a teraz sa vlastne môžeme vrátiť do svojej veľkej vily na rieke Nil a užívať si zaslúžené prázdniny. Tak, díky, ďakujem vám všetkým. Takže, super. Krásny vodopad, áno. Takže ešte nejaký bonus, extra životný bonus. Aha, že získavame bonusové body za zostávajúci počet životov. Aha, takže 39 životov sa mi zvýšilo a za to zostávam ešte ďalších 50 tisíc. Aha, za jeden život je 50 tisíc, takže celkovo je to skoro 2 milióny bodov. Wow. Gratulujeme. Takže teoreticky by to aj mohlo tých 20 miliónov skoro byť. No a nové najvyššie skóre. Gratulujeme, Matúš, získavate nové najvyššie skóre. 17 523 300 bodov. Dobrá práca. Díky, díky. No a tu už máme iba autorov tejto hry, takže podobne ako základná hra Mambo Jumbo, firmy, ktoré pomáhali výrobe tejto hre, pri výrobe tejto hry D-Sonic a F-Mod. OK, a to je všetko. Takže don, a to je v podstate všetko, dámy a páni, tak super. Takže tým pádom hlavná hra je oficiálne dokončená. No a samozrejme sa môžeme ísť ešte raz pozrieť na tú mapu. Aha, OK, tak asi nie, pretože tu už odo mňa žiadajú výber náročnosti. A to je to, čo som vlastne spomínal, že beginner, teda začiatočník, intermediate, teda mierne pokročilý, alebo taký stredne pokročilý hráč a expert. Takže asi mi to reštartuje celú hru, ale nie som si istý. Pretože ja si nepamätám, lebo ja si jasne pamätám, že ja som sa mohol vrátiť po skončení hry na mapu a vlastne si už potom zahrať ľubovoľnú kapitolu, tak buď to zmenili za tie roky, čo som to nehral, alebo si to vôbec nepamätám. Dobre, radšej nebudem riskovať, lebo ja si myslím, že určite mi to dá celú hru od začiatku, takže radšej nejdem riskovať. OK, takže na mapu sa už tým pádom nepozrieme, čo je škoda, nevadí. Ale čo určite urobíme, tak sa s vami idem pomaličky lúčiť.
Takže dámy a páni, máme za sebou ďalšie špeciálne video, v poradí už tretie špeciálne video na mojom kanáli. No a dozatiaľ všetky tri špeciálne videá sa týkali hernej série Luxor. A trikrát to bolo video vlastne z absolútneho záveru hry. Z Luxoru jednotky, Luxor Amun Rising a takisto aj Luxor 3. Luxor 2 je moja najneobľúbenejšia časť z celej série Luxoru a Luxor 4 som už dávno dohral, takže tu vám bohužiaľ záver neviem ukázať. Čo je škoda, ale dúfam, že mi to odpustíte. Takže dámy a páni, to je už naozaj všetko. No a tým pádom sa nám aj takáto miniséria z tejto hry Luxor v podstate končí. Verím, že sa vám páčila. No a pokiaľ sa vám páčilo toto video, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, či už ohľadne tejto série, respektíve tejto hry, alebo nejakej inej série na mojom kanáli, alebo ohľadne mňa samotného, prípadne mojej tvorby, kľudne sa pýtajte dole do komentárov, veľmi rád vám odpoviem čo najskôr, samozrejme, pokiaľ to bude možné. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým mojim videom kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúša Lamon, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Takže dámy a páni, to je už naozaj všetko pre dnešok. Zajtra nás čaká deň voľna. No a potom cez víkend sa môžete tešiť na dve špeciálne videá ku našej sérii Top Gear časovky v F1 2013, kde nás v sobotu čaká celkové vyhodnotenie druhej série, ktorá nám práve včera skončila, kde sme včera testovali náš posledný monopost na trati Brands Hatch, konkrétne tým Red Bull. No a potom v nedeľu nás čaká kompletné celkové vyhodnotenie obidvoch sérií z celej tejto série. Takže tento víkend konečne po 100 rokoch uvidíte moju tváričku vo videu, v obidvoch videách. Takže to je už naozaj všetko, dámy a páni. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám video páčilo. Zajtra deň voľna, no a pri ďalšom videu sa na vás teším opäť v sobotu. Takže dovtedy ešte to vydržte, zajtra pre školákov posledné vstávanie o hodinu skôr, pretože cez víkend nás čaká zmena času z letného na zimný, no a až do konca marca, respektíve do posledného marcového víkendu, budeme opäť spať o hodinu dlhšie, čo je super. Takže, ale už naozaj močím, zipujem si tlamu, lúčim sa s vami, no a teším sa na vás opäť v sobotu. Takže do tej doby sa zatiaľ, dámy a páni, majte pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.